Tam nikdy nevšimne na tom 4 u tej rozmazanej pičovej sa nikdy nevšimneš veci. Teda tam dostrovná výška, že... No však Barbie dlho hral v pohľade. A dobre hral? Aha, už začal. Neuveriteľne sú na mide a toto sa zdá byť na toho bota až moc príliš silné sústo. Double kill, na mide double kill, v tomto prípade Žolo, ktorý je on-rage. Čo na to povedať? Oj, ale tento myslí, Žolo bude teraz odpikávať. Senzitivita 3,1. Sypať si popol na hlavu, pretože prejebal pre svoj tým mysl na mide a pozrieme sa na to. Mad Ben. Ale ja som hodil to. Mad Ben. Ty kúde kedy kčutíbe. Ani sa bude to povedať. Veď ale hej. Ty kokot, kam som Počkaj, tu padneš na mňa, ja sa zájdem. Hej. Však si buchni, ak chceš. Toto vyzerá fakt dosť bezpečne. Čo ti jebe, ale tak to dá. To čo ti jebe? Ja som si myslel, že ma to skopalo, ty kokot. Čo bolo za niečo? Jebe, ne? Ako na tom horore. Ukáž, ako som dal tú kameru. Či čo si, Richard. Kokot, normálne. Ukáž sa. Tak si kokot, ne? Lepšie to je, či ešte aj tuto. Pozeraj len ty kokot. Nedelu o pondelok o 1:45. Ideme radšej trečky, ma sem dojde dopichať ty kokot, nejaký Dubravčan na piku. Jebe, to čo bol za kokot. Tak si nejaké cukríky. Pozeraj, počkaj, tak ja ich tam rozjebávam na mide, by som ešte aj toho strihol. Len od zaď Môžeš byť mentálne. bolo čo? Chceš? Aha! Kokot! Normálne, videli ste to? No, zákra by som držal piču videl. Normálne ma zalialo 20 na počuť. Má som vás rád, hej? No, pohoda, takú to máme. Než sa bude vidieť, ty kokot. Aký máš shotgun na... Máš nejaký shotgun na toto? Čo ti jebe? Ale ja tak vypadám, ja som len tak vypadal normálne, chápeš? Ja tak vlastne mal normálne, vidíš? Tak, ja si ho, hej. Čo to je? Ten Mirror's Edge, jak sa to volá. No, piče. Nie, zle. Jak to mám hrať? Kde mám cigu? Už som klikol. Čo ti... Batman. To vyzerá, keby že on rezehal. Neuveriteľným spôsobom práve vidíme, že tam prezame také Jak to prenose. vidíte tam, to je úplne na piču hlavci. V priamom prenose práve vidíme, aký je Žolo proste neskutočný strelec. Je pod tlakom, vieš? Pod tlakom 3000 plus diváčkov sa skoro zabil vlastného. Nevadí. V momente, čo sa vystriedajú poti za normálnych hráčov, si pravdepodobne Žolo dohrá. Ready? Počuješ ma, ty kokot? Tak kliknovať. Hej, ty jebnici kokot. A to nemá počuješ? No, a si to vlastne nespávaš. Toto, by som to získol, ja to pamätáš, ja som to hovoril, to je ako... Neviem, čo mám zle nastavené. Mám dobrý spánok, vieš? Ska. Ako baba, vysvietený, ty kokot, tú kvalitu, ako v New Yorku. One on side off. Side off. To vieš, ak sa cíti Guardian. To. S7 Major. Window. One more from CT. Vidíme neuveriteľné sústredeného Žola, ktorý hľadá M4. Či ti jebe? Ostalo ticho. Ako tu zaspíš, je vedí pohoda. To nič. Ale taká, že ako pohoda. A zrnka tam máš, fest. Však, to je kaša. Kávová kaša. Len káva. Čo ti pere, to čo máš? No, to je také, ako To že... nemôže ani chutiť. Však chutí, čo by nechutilo. O, Jelavanka, voní dobře. takže toto ty nevypiješ túto kávu, to už vidím. Hej. Pôjdeš si spraviť domov. Niekam ešte vonke tak. Koľko to zajtra na tej Twitch party budeme dobre odjebaní. To je už zajtra, alebo v útorok dáš. Je to pondelok večer, je tá Twitch party. Ne? A mali by sme už niečo robiť asi v pondelok tam na tom Dreamhacku. Také vrtulky, že? Kde tu je, prosím ťa... Co? Ty nemáš Mac, že? App Store. Tak Mac mám, ale nemám ho rád. To je dobré. V robote na ňom musím pracovať. Ty opačný X-Code bola vo hore, hej. Čo si tam dal ty Co si spravil ty špina? Čo tam napísal? Čo tam napísal ten? Bají sa jak pán? Devil bol strašne natrataný, víš?
trvá, teraz som živú kameru, bo teraz asi ešte nevidel. Záleží doma na pič. Čakáš, zoom. Chat. To je jedno z aké, vieš, čo halúz nažili v hlave? Že to je, že jedno z akej ďalky u kamery špúrka rovnako. Na tom objektíve to bude rovnako zoomnutá do takej ďalky, aj z metra, aj z kilometra. Ideme si rekapitulovať prístate Apollo na mesiaci. No, ty kokot. Aj, bože. Dobre, tak to ideme fakt rád CS-ko. No. Dobre. Tak, to sme to presne chceli. Ale ešte tam aj chat. Kde mám myšku? Je tá myška? No. Je. A kde mám ísť teraz? Počkaj, ale neklikaj tam. Čo máš dobre, nie? Na full screen som vám chcel dať. Celobrázkový režim, no. Ja nevidím. Troška Doprava. Trošku doprava. Doprava. Ešte nižšie, Dole. všetko dole. Dole, ešte. Klikni. Za navázačky. Jak u kokotov. Sme ťa naviedli normálne. Ešte. No, Neviem, tak čo tu to mám som robiť. vypínať. Devi koment. Jaký jednoduchý tweak, Jednoduchý triky Global Elite. One A side. Dáme interaktívne prechody. Budem kameraman. Máš tu digitál vybrať na pomoci, že? No. Ja to mám obsahy. Čo ti jebe? Normálne... Eagle! Povedz mi, jak to môžeš... Orlie oko, pozrieme sa na to, ako mysle. Normálne... Orlie oko. No však to, keď tam prídu banda bláznom, tak do piče nehrá, voda. Banda bláznom. Myslel som, že si krajší rez do piče, už nie som tvoj kamarát Reddy. Reddy, čo má hrčaté vajsa, to nemôže dostávať. Z druhej strany to otvor. Z druhej strany? No, to asi nechceš od pán to otvárať. Ja, ešte to nechci, si nechci vyrobil na to. Ukáž? Čiže si to vedieť vyčia, asi ja. Ty kokoček, to je ho jebe. Aha, čo tu je? To nemá monitor. Ukáž to? Nemá to monitor, ty kokot. Ukáž aj chatu aj nám. Čo nie je to? Je tam proste miesto by dole. Kde si? Do piče, nie je zle! Kde som v abecede? Čo to kurva, je víkend, kde som školu? To si robíš piču. Viete čo, počúvate, najlepší zážitok dneska môj bolo, keď sme boli na obede a spýtala sa ho čašnička, že či si dá sítenú alebo nesítenú. Ja si nemusel vyťahovať teraz pre To bolo epické. Pýtal si minerálku, čašnička, sítenú alebo nesítenú. Ja neviem, čo to je. Tu bez bubliniek. Ja neviem, že to je ktorá, ale že to bez bubliniek. Dneska človek zažil viacej zážitkov, jak za posledné 2 týždne. Reza, ty si mal dneska aký zážitok? Ticho. Na short 50 zdá sa, že nikto z zetečiek tam nebude. Na čo by bolo treba kryť short, nie je vôbec absolútne potrebné krytie Ačkového plentu. V tomto prípade teda Forsberg nevyzerá úspešne. Žolo dostáva nejaké tiché hity niekde odzadu a nakoniec to zbečka nepríjemná, hlava z niglu. Žolo, toto si pýta Rage. Žolo, toto si pýta, buchni si. Áno, moja myš si pýtal to. Prišlo to nakoniec, prišlo. Opozdenie malo to delay. Máme tam mierne lagy, takže delay prichádza po tichých 5 sekundách. Debiale, krič, ďalej. Dobre, no. Zabudni. Ty piča. Ready? Čiže si kurva za žolmen? Žolo? Dá piču sa chápeš? No boj sa raz ty kokotko. A to isto chceš? No či boj? Ideš ty asi. Skús ty. Počúvajte, taká piča, tá tvoja, ako jebete, on má jaké dlhé tieto chmaty.